První slova, které sdílá vyzvěcena kněze, co pro tebe znamená? Prosím ty ako zástupce toho národa slovenského. Tak, ja poviem tak, že ako zástupca národa slovenského som veľmi hrdý na Andreja Matisa, ako prvého kňaza diela zo Slovenska a prvého kňaza vysveteného numerára z Opus Dei v regióne Československa. Takže ďakujem Bohu za túto milosť a budem sa modliť, aby priviedol veľa milostí do našeho kraja. Tak bolo to pre nás, ako som hovorila, veľké prekvapenie a také sme cítili takú až zahambenosť, alebo nás to veľmi prekvapilo. Ale my sme sa vždy v rodine modlili, ale ani sme si netrúfali prosiť až za takúto vec, ale boli tie v rodine aj takéto modlitby aj v kostole, no už samozrejme sme sa na tom zúčastňovali, ale mysleli sme si, že nie sme hodní niečoho takého, aby bolo v našej rodine. My sme tu zhromaždení v Božom mene, v mene nášho Pána, celkom hodí k Opus Dei. Ešte viac viditeľné to bolo včera aj vysvecké. Spomínal na Terezu, jeden jej veľmi známici. Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Keď som tak po tie roky rozmýšľala, že čo mohlo prispieť, myslím si, že
modlitba môjho manžela, lebo keď sa modlí matka, tak je to také skôr bežné, normálne na Slovensku v kresťanských rodinách, ale ak sa modlí ešte aj otec, tak myslím si, že to je dôležité. Takže myslím si, že modlitby môjho manžela, ktorý bol teda dobrým otcom a modlil sa za tie deti, tak prispeli k tomuto dielu. A jemu by som chcela za to poďakovať.